aby sa páči. Aj to proste takéto reči mal. A keď sa povedalo, že tento človek prichádza, tak sa utekalo, kde sa len dalo. A ja som dostal echo, že prichádza, ale už bol pred dverami. Tak som rýchlo vybehol a hovorím sekretárke, počúvaj ma. Príde teraz tento súdruh, po 10 minútach zaklopeš a povieš, že musím neodkladne súrne veci odísť na poradu k šéfredaktorovi. Dobre. Tak pán si sadol a začal teda do mňa nakladať, že toto teda on tak nenechá. A ja som ho trpezlivo počúval. Po 10 minútach klop na dvere, otvoria sa dvere, v nich Pál Zelenaj a hovorí, šéfe, tá porada u šéfredaktora sa odkladá. V tom momente som myslel, že ja zabijem, ale vnútorne som sa hrozne bavil na tom, že to proste nemôže vymyslieť jenom. Takže takýto je to chlap. Keď sme spolupracovali v Slovenskej televízii, tak tam sa pripravovali tzv. Ideotematické plány na rok, na 2, na 3, aj na 5 rokov. Ale nikdy sa nedodržali. V rozhlase to bolo nenápadnejšie, ale to, čo sa určilo, to sa aj dodržovalo. Teraz som si uvedomil časom, lebo trošku som rozmýšľal, že ako tie organizácie fungujú.